Ďalšia naozaj poriadna dávka korejskej kozmetiky dorazila na K-Magic, tak sa poďme pozrieť, čo tam máme, aby sme doplnili sklady a všetko nájdete na kmagic.sk. Začnem Bioden s maskami, ako som slúbila pri poslednom unboxingu, kedy sme dostali zelené a žlté, tak teraz dorazili aj tieto ružové a modré. Za mňa modré úplný favoriti, ale na každý typ pleti je niečo iné toto. Hydratačný mackovia podočí od značky Saem. Máme teda klasického modrého hydratačného, potom je to ružový s kolagénom a niekde, ak k nemu sa dopatráme, bude aj fialový s peptidmi. Aj keď je mraz, slnečko vykúka, ale aj keby nevykúkalo, stále treba používať SPF-ko. Doplňame od značky Frudia. Toto SPF-ko je brutálne, pokiaľ máte problém s rozšírenými pormi a toto SPF-ko je jemne tónovacie. Úplná novinka. Sérum z PDRN od značky Son by Me. PDRN momentálne zažíva brutálny hype, má to neuveriteľné recenzie, je to fakt skvelá vec, takže ak vás trápia vrásky alebo potrebujete hydratovať pleť alebo čokoľvek, tak PDRN je úplne super. Je to vlastne lososie DNA a my naskladňujeme sérum od Son by Me práve z PDRN. Od značky Son by Me doskladňujeme aj obľúbené krémiky a to je tento s jujou, ten je výborný, ak potrebujete pleť zjednotiť alebo ak vás trápia nejaké pigmentové škvrny, a potom je tu tento Trucica, ktorý zase je skvelý, ak máte naozaj veľmi citlivú pleť, je to na obnovenie kožnej bariéry. Verím, že séra od značky Beauty of Joseon vám už predstavovať nemusím, sú 4 druhy, my máme všetky 4 a vyťahla som momentálne Ženšen a Slimači Mucin. Všetky sú na niečo iné, všetko nájdete na kmagic.sk. Ešte raz, a myslím si, že nie posledný krát, sa vrátim k SPF-kám, vyťahujem to z krabice tak, ako to proste je, takže je to možno trošku OK, ale teda SPF-ka od Beauty of Joseon a ešte ďalšie od Frudie. Toto je úplne že hypoalergéne a toto má asi jedno z najlepších recenzií na SPF, aké som kedy videla. Ďalej konečne budeme mať aj túto ampulku od značky The Skin House so Slimačím Mucinom. Výborná vec proti vrástkam. Skvelý boost. Ampulka sa používa buď spolu so sérom, stačí vtedy používať tak 2-krát za týždeň, alebo pokojne aj namiesto séra. Je to v podstate to isté, čo sérum, len je to ešte viacej vyboostované. Krém s peptidmi od značky Coxir. Peptidy sú naozaj skvelé na prirodzenú tvorbu kolagénu v pleti. Doplňame aj rôzne odtiene tohoto BB krému od značky Misha, má 42 SPF a je naozaj veľmi pekne krycí a veľmi ľahučký na pleti. Sérum od značky Son by Me s kyselinkami AHA, BHA, PHA a to je naozaj veľmi dobré, ak máte problém s aknóznou pleťou, robia sa vám nejaké výražky alebo podobne, tak práve toto sérum a k nemu je vlastne aj krém s úplne rovnakými kyselinkami, takže ak potrebujete dať pleť dokopy, tak skúste siahnuť po tejto zelenej rade od Son by Me.